Jerovo fan. Tak vo výške 2000 metrov nad morom je takéto kúpalisko. A my stúpame na Ahorn. Sme 2550-ke a tam je vrchol. Zlatko, už len kúsok. By som nepovedala. Kde tu pišti? Svišť. Vo výške 2700. Ešte necelých 300 výškových. A takéto výhľady sa nám už naskytli. Sme v 2800. Ako toto môže držať pokope? A nesype sa to. Takéto kvietky 2900 rastú. Ešte máme v pláne tento zelený kopček. Kríž na Ahorne. Sme na prvom vrchole 2950, ešte sa presunieme 100 metrov ďalších. Opatrne. Princezná, gratulujem. A je tebe. Pred troma dňami sme pri tomto jazierku boli na bicykli. A ideme dole. Sem by sme sa mali vyšpať. Dali sme dneska dva vrcholy. Dneska kvôli tejto kvetinke sme sem prišli. Kvôli. Lebo sa nám páčila.